Takže čaute, tu je Kubanoma a vítajte pri ďalšom dieli z našej mapky Survival in the Sky. Teda nie z našej, no, rozumiete ma. Dobre, takže, končím. Ja som vlastne len vypol nahrávanie a teraz som ho zapol znova. Vy to vidíte trošku možno upravenie a poprvýkrát sa na MMS hotovo. Dobre, ja by som si to tu malo svietiť, aby sme vedeli, kde bývame. Tak, tu je veľa creepostromov, čo je v pohode. A môžeme sa ísť teda porozliadnúť inde. Šup. Skele. Ježiš, fajnovo, zlato. Ježiš. Slime? To sa mi len zdalo. Dobre, takže vyťažíme si Aha. Takže to si moc vyťažíme. Ale potrebovali by sme iron. Mohol by tu niekde byť iron skovaný pre Kuba? Lebo ja rád iron. Nie. To bolo zlé, to nemám rád tieto nečakané creeper prekvapenia. Bo to len oni dokážu tak krásne prekvapiť človeka, že mu vybuchnú priamo pred ksichtom a častokrát ho aj zabijú. Ešte, že nehráme na hard. Bo to už by som bol dávno mŕtvý. Priznám sa, v živote som nehral na hard. A teda server máme na hard, ale tak ako... Dobre. Poď sem, hej. Dungeon! Wow! Dúfam, že tu budú nejaké iron nástroje. Ďakujem. Zombie meso sa vždy hodí. Hej, dobre. Rýchlo mi sú aj tak spomalení, lebo neviem prečo. Šup, pome, zomri. Ingot, to je paráda. No, spawner si tu necháme. Jaj, tak toto je akože ten, jak sa hovorí, že dungeon už pripravený. Je to 5x5? A je to 5x5, dobre. Paráda, luky a uhlie, to sa mi ľúbi. Truhlu si zoberem. Spawner si tu nechám, môžeme tu urobiť potom XP farmu. Čož nám bude asi tuto na nič, keďže asi enchanting table nebudeme robiť. Tak. Si furt myslím, že som na normálnom survivale, takže neťažím všetko, čo vidím. Však viete, keď ste na normálnom survivali, vyťažíte si hoci kedy, hoci čo. Tak, šup, parádička. Máme si uhlia trošku do inventáru. Hop. Šup. Toto uhlie ma fakt nebaví ma to, vôbec ma to nebaví. Ťažiť uhlie. Tak pomalé záležitosť. Už máme iron krompač, s tým to pôjde rýchlejšie. Máme 8 level, sme dávno nezomreli, ak na to tak pozerám. A ideme to tu ešte preskúmať, tu je koniec, dobre, tak aby som vedel, tak ja si to tam hore nejako zahádžem. Si budem myslieť, že tu je ďalší dungeon. Dobre, takže ja som prišiel odkiaľ. Sem som išiel, ale len tak, na chvíľku, že? Som bol zabito zombie. Fúha. Tam je prístup. Z boku. Ukáž sa, desi. Hej, oni vidia do boku, to ja ich Ten šíbl je zabitý, fakt. Ja ich poznám, počkať. Ja si môžem nasadiť to brnenie. Tak. Kto z koho, hej? Mečiarsky súboj. Mečiarsky, a to doslova. Tam je tráva, dole. Tu je Jaj, tu končí. Aha, redstone, čo som to videl? Tu je voda, to je asi, že v prípade núdze. Tak, že to je trhlinka, ono to trhlina není. A ja som ho netrafil dokonca. Alebo cez neho ten ším nejako preletel. Či sa mi zdá, že v 1.4.4, keď... Neleguj. Aha, paráda, tam vidím iron. To sa mi ľúbi. To sa mi moc ľúbi. Tak, ty kde si sa... Aha, tu je. Jak tu na mňa čaká? Poď sem. Dobrý, ďakujem. Šup. Paráda. Prasce. Máme tu prasce. Daj mi to meso. Masco. Prasce, daj mi masco. Dúfam, že nás tu priateľ skeleton neprekvapí, keď sem pôjdeme. Máme creeper. Máme zlato. Ale čo podstatné, tam je iron a to sa mi ľúbi.
neviem, je to tu moc nebezpečné, neviem doma, kedy môže zhodiť. Takže ja si sem dám truhlu. To je fakt dobré. Tak, ja si sem dám truhlu a nahádžem si tam všetky veci, ktoré mám pri sebe. A ktoré by mi tam mohli náhodou upadnúť. Tak, zoberiem si len meč a krompáč a torčky. Tak a toto si tu všetko nechám, dúfam, že... a ešte bloky. A dúfam, že pán Creeper nepríde. Nie takto, ty tupelo. Máš toho málo a ešte to dávaš sem. Ak si múdry niekedy, Kubo. Šup, šup. A, tam môžem prejsť, dobre. Rýchlo svetla. Šup, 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 šup. Som sa kde ukázal. Však tu máme prístupnejší iron. Hej, to koho som počul? Kde ste? Kde ste? Máme vytvorené veci. Máme... Dobre, počkaj, ja si na teba musím pripraviť meč. Je tu ďalší dungeon, alebo čo? Sa mi nelúbia tie lagy. Počkajte. Si to tu musím... Aha, počkajte, hneď som späť. Takže som späť a vybuchol mi tu teraz pri hlave creeper a ja som si vypol pár vecí, ktoré by mohli zabraňovať plynulému chodu. A aj ak na to pozerám, tak ani som tomu moc nezabránil. Tuto môžeme ísť kúknúť potom do tej cavey určite. Ale najprv si ideme naťažiť iron, pretože toho tu máme dosť teda. Čo sa čudujem, lebo dosť tu nebolo predtým. Čo bude horšie, že ja neviem, odkiaľ som prišiel. Paráda, dobre, toto tu zakryjem. Mám sem točku, že tam akože niečo je. Tak, dobre, vyťažíme si aj tento iron. Máme si fast. Dúfam, že nám to nejako zväčší FPS-ka. Tak, šup. Jaj, áno, to nevykopem, to ma teraz až napadlo zase. Múdry som ja, že? Tak tu je ďalší iron, takže vykopem takto. A dobre, sem môžem ísť. Jej, redstone, no paradička. Nie. To je fail, akože fakt, ja som nezabil ani jedného creepera ešte v tejto mape. To je fail nad faily. Že ja taký človek, taký... ako by som to povedal, nechcem sa moc sám seba chváliť. A nie, ja proste nechápem, prečo je zabiť toho creepera. Je to zelená obezná obluda. Takže, naťažíme si. Áno, naťažíme. To vieš, veď to vieš. To víš, že jo, to víš. A nemáme už... Ale tu je to dobre bohaté, keď na to pozerám. Tak. Počujem slajma, to sa hodí na sticky pistony. Takže urobíme si určite nejaké automatické farmy. Asi na melóny teda. Lebo keďže sú tu melóny niekde. Zase, nemám ich ja? Ja mám hen tam tú truhlu. Ahaho. Diamantíky krásne moje, poďte sem. Pozri, na koľka tej vrstve sú? 29. Dobre, koľko ich je tu? Dobre, to je jedno proste, ja si sem dám takto, taký stĺp. Nemám oné. To, viete čo. Viete, čo mám na mysli. A hore fapuje slime, a je to určite obrovský. Asi furt na tie zvuky nie som zvyknutý. Aha. Tak, ďakujem ti. To bolo fakt príjemné prekvapenie, že slime nám padol na hlavu. Dobre, a máme ostatné veci, tie si pôjdeme potom vyťažiť, keď budeme mať na to kropač. Teraz za to kropač nemáme, preto si to nejdeme vyťažiť. A tu sú ďalšie dia. To je paráda. Neviem, či nepamätám sa, že či v úlohách bolo aj, že nájdi diamanty. Ale jak áno, tak to sme uspeli. A si teda pozriem achievementy, aké máme dosiahnuť. Aha, tam sa skúpe zombík. A to je láva? No. Dobre. Aga, ja už nemám prakticky... Čo laguješ? Čo som ti urobil? Ja ťa mám rád, počítač. Aha, áno, dobre ja. Dobre. Som šikovný, no, čo vám poviem.
Dobre, odtiaľto som prišiel, tu mám ďalší iron. Tak ten si teda vykopem. Tak, paráda. A mohli by sme sa vrátiť späť. Len kebyže si ja pamätám kadiel. Tento iron som si tu išiel vyťažiť. A prišiel som kadiel. Čakajte, sa mi zdá, alebo je to spider? Je to spider! Ešte spider! Ja vlastne áno, ja ti môžem takto odkopať blok. Ha. No, teraz by si mohol vybuchnúť. Ja ti ďakujem, že si umožnil výbuch. A tam sú páni skeletóni, ktorých moc nechcem vidieť. Ale tak budíš. Vyťažím si ešte tento iron. Máme 22 kosiek. Toto bude určite diera. Není to diera. Dobre. Dobre, ja. Rýchlo. Akože tráva v podzemí to ani vôbec také trochu na hlavu. A tam som prišiel, takže tam majú určite party. A nebudeme rušiť. Nie som pozvaný, nedošla mi pozvánka domov. Takže tak. A ten čo zomrel? To je magor. A ešte hore by som sa mal dostať. Aha, asi tuto. No. Tu som bol. A nejako som tu skončila, jak sa na to pozerám. Au! To bolo nepríjemné. Odkiaľ som prišiel? Odentiaľ hore, ja tam mal tie veci, ale ako sa tam dostanem? To by ma zaujímalo. Tento diel nazvem blúdenie v jaskyni. Tu som bol až potom. A nemám jedlo. Skoro som tu zomrel. Rýchlo preč. Rýchlo na ňo. Nie, on ma zabije. Oh no, tak toto keď prejdem, tak to som majster. Tu som bol. No nič. Budem musieť urobiť jednu vec, mám veľa ironu, takže budem si musieť nastaviť peaceful, prepáčte. Ale musím si to nastaviť. A musí sa nejako prekopať cez toto. Dáme si naspäť easy, ale fakt by som tu nechcel zomrieť, mám teraz veľa vecí. Dúfam, že mi to prepáčite. Kadiaľ sa tam leze? Do keľu. Tuto hore musím ísť. Je tam... Aha, dobre, už som to našiel, prepáčte. Som to nevedel nájsť, som bol taký degeš a nevedel som to nájsť. Tak, áno, vyriešil som to, očividne. Tak, parádička, máme aj torčku. Takže, hoja hej domov. Ja si to tu... Vidíte, ja si sem poberiem veci zase naspäť do inventára, tak ako to mávam, aby som potom nebol zmetený z toho. Pobereme si všetko. Šup. A pozerám, že zase je noc, takže to je very good. It's very good. A zase mám málo toho jedla. Najem sa aspoň toho zombie mesa otráveného. A teraz zase odkiaľ som prišiel. Bolo to tuto niekde, áno. Dobre. Dostaneme sa z tejto jaskinky, dúfam, že za chvíľku. Jasné. Už to tu poznávam. Nemá nejako viacej tých ohienkov okolo seba. Dobre. Toto vykopeme. Tak, dostali sme sa na povrch. A teraz len kadiaľ sme prišli. Tuto predpokladám. Tu urobím takto. Taký... Asi nie, asi utiaľto. Či? Nie, sem sme prišli a potom sme to išli preč. To sa nám to tu nepáčilo. Dobre. Vycápem sa hore. Jasné. Dobre. Už to tu spoznávam viac menej. A už mám konečne kamaráda lopatu. Tak, máme to sem. Dobre, parádička, sme vonku. Máme tu zlato, takže dojdeme si domov, vypálime si všetko, čo sme našli. Ja si sem musím nejako označiť, že to je bohatá jaskyňa a ja to budem vedieť, je tu veľa červených kytičiek. Ďakujem prasce, že si mi zakvíkal. A tam máme domček, čiže to máme vlastne pár krokov od domu. Hoďa. Dobre. Teraz to môžem dovoliť zabíjať sa. Dobre, takže dáme si takto. A zase si zoberiem ďalších 32 torčiek, čo mám tuto. A odložím si všetky veci, čo som si nazbieral. Tak, parádička. Všetko? Už nič ďalšie? Kosti.
A tuto si teda dám ďalšiu truhlu. Šup, ďakujem. Slime boli, Eingot is nový výraz for the ingot. Is Eingot. Okay, I need the drevo. I need the drevo. Dobre, takže spravíme si krompáč, konečne ironový, konečne budeme kopať nejakou rýchlosťou. Pôjdeme si naťažiť tie diamantíky, čo tam budú. OK, brnenie mám na sebe, očividne už sa pomaly ale iste ničí, tak mám ďalšie. Máme ťaž. Dobre, tu som sa zakopal. Tak a tuto si môžeme začať robiť taký skromný príbytok. Šup. Dobre. 4. Takže určite si idem urobiť ešte mečík. Ja si urobím všetko ironové, aby som mal, tak lopatku, sekérku a potom si ešte urobím mečík. Dobre, tak 2 železné krompáče budem mať. Jeden odložím, to je lopata, čo tu mám ešte? Drevený, s tým vypálim niečo. A ja tu mám nejaké jedlo, aby som sa dohýloval. Tu je pork shoot. Dobre, a paráda, máme znova deň, takže to je super. Ja si idem ešte trošku viacej dreva naťažiť, pretože budem chcieť domček robiť aj z dreva. Teda viac menej z dreva, alebo však čo iné tu máte. A dúfam, že s tým splníme aspoň jeden ten achievement. Prepáčte. Šup. OK. Dobre. 6, takže si ešte sekerku a mečík urobíme. Šup. A tak ešte jeden. Super, máme všetko. Všetky nástroje. Tak. Toto sem. Sekerku sem. Dobre, takže to poupratujem. Tuto budeme mať zásadné veci. Potom si ešte dorobíme ten sklad. Tak, koblu mám 22, ten si budem za sebou brávať. Keďže už máme iron, takže už ho môžem používať na normálne veci. No a začneme to tu teda trošku upravovať. Dopečia sa nám... Ingoty. Jasné. Dopečujú sa nám ingoty a budeme... Jasné, toto je rýchlosť proste. Teraz dojdem na server a budem kopať rýchlosťou svetla. Šup. Balada kopať s týmto krompáčom. Tak. Šup. Tak. No poďme. Ďakujem. Dobre, takže si zoberiem tento charcoal a vypočíš sa nám hento. A ja by som si mohol urobiť zatiaľ pec ďalšiu. Pretože jednu budem mať stále v pozore. Ona bude furt niečo vypekať. Aj. Dá sa takto urobiť. Tam si dám šerkou a vypálim si toto jedlo a nič iné tu ešte nemám. Takže si idem tuto zabíjať ešte pár zverí, aby som mal 8 kúskov niečoho, aby som to mohol vypiecť všetko. A sem potom do tej caveky pôjdeme. Ja mám furt peaceful, prepáčte. Vaše rád ma to napadlo vlastne. Máme vodu, takže tu si spravíme farmu na víty. A neviem, kde máme nájsť tie melon seedy. Tie by som rád našiel, pretože... pretože by som ich rád našiel. Iron máme tuto za rohom a ja si ho vôbec nevykopem. Tak. Samozrejme s diakrompáčom to bude iná slasť kopať. Zatiaľ sa mi táto mapa strašne páči. A ju teda aj ma baví, no, tak by som to povedal. Teraz to bolo pre vás nepríjemné určite, ale zima prichádza a nikdy pre mňa nevešti nič dobré. Neviem koľko už nahrávame, ale už to bude asi sakra dlho. Furt to mám na tom faste. Však to nie je až také hrozné. Dobre. Tu je krava, tu zabijeme, pretože neviem ešte, že ešte si dorobíme čapicu a gate? Či gate?
No, hej, vy viete, čo mám na mysli, topánky. No, takže aj tu je iron. Takže ako o iron tu nebude núdza, čo pozerám. Je to celkom v pohode. Tak. S villagerom sa furt nedá obchodovať. A dá. Popísanú knihu. Aha, za čo? Za emerald. Dobre. Mám tuto, že? Áno, mám info. Od toho pána. Ja si zoberiem aj ender chest. Tu nezničí... Kto to nezničí? Creeper. Lebo je z obsidianu. No, premýšľaj. Šup. Za 34 papiera. Ty tu je sugarcane zoženie, by ma ešte zajímalo. Takže ja som išiel pozabíjať trošku prascov. Nech máme čo vypalovať, ale už mám, takže sa vrátim naspäť. Šup. Sa ľubia tie nové zvuky trávy. Emerald si odložím, ten sa mi hodí. Budúcnosti. Blízkej budúcnosti. Šup. Tak, a tuto mám jeden kol, takže sem si dám ráv. Áno, prečo mi to vyjde. Dobre, takže... už by som ukončil dnešný diel. Aký krásny sme, aký... A, počkajte, niečo ma práve napadlo. Šup, F1. Počkajte, kde to bude? Tak, paradička, dobre. Šup. Tak. Dobre, vrátime sa domov. Takže urobím si tú farmu potom. Aha, tu je jablčko. Ďakujem, mám čo jesť. Ďalších pár rokov. Jak som malec. Dobre, takže vrátime sa tam a ja si tu urobím také miesto, na ktorom sa budeme pozdravovať. To ešte zatiaľ nie teraz. Takže dúfam, že sa vám tento diel páčil a ak áno, tak môžete zanechať odber, koment, like a všeličo ďalšie a mne sa tak ľúbi robiť toto. A máme aj celkom pekné brnenie, oblečenie, ešte sme holí a nepobehujeme tu. Takže ja vás zdravím a ahojte pri ďalšom dieli.